My sme pripravili vlastne druhý ročník medicínskej súťaže MedGames Junior. Je to vlastne súťaž určená pre študentom ročníka 1 až 3. A tento rok sa zúčastnili aj študenti z mimo jesenovej lekárskej fakulty. Áno, tak ja to hodnotím veľmi pozitívne, že študenti mali chuť niečo takéto zorganizovať a veľmi sa teším, že vlastne do toho s nimi idú aj pedagogovia, lebo je to naozaj určitá záťaž zostaviť všetky úlohy, rozhodovať, stráviť vlastne tu na voľný čas, ale myslím si, že tie benefity, ktoré to prinesie, sú ohromné. V podstate študenti si nie len zasúťažia, ale naučia sa aj mnohé veci, ktoré sa možno nestihnú naučiť počas toho bežného vzdelávania. Väčšina z tých úloh sú praktické úlohy. Máme tento rok novinku na MedGames Junior, čo sú workshopy. Sú to vlastne také krátke, nejaké, kde si ako keby tí študenti proste trénujú, nejaké veci, ktoré ich akože možno môžu aj nemusia vlastne zajtra čakať na tých jednotlivých stanovišťach, ktoré aj zajtra teda budeme mať pripravené. Takže je to súťaž študentov 1. až 3. ročníka. Máme obmedzené možnosti, aké klinické prípady môžeme dávať, keďže majú len základné vedomosti. Nižmenej, snažili sme sa spraviť úlohy také, ktoré už môžu ako medici sa s nimi stretnúť aj v reálnej praxi, a to najmä z prvej pomoci, ale zavzali sme aj všetky predmety, ktoré už vlastne v rámci štúdia majú, a snažíme sa ich dať do reálnych možných situácií a vzťahnuť na klinické prípady, tak aby vedeli a porozumeli tí študenti, prečo sa vlastne aj tie teoretické na prvý pohľad nudné možno predmety učíme, a vlastne ukázať im, že to má reálny dopad v medicíne. Minulý rok sme mali iba jeden deň, teraz sme pridali aj takú akože večernú etapu, a áno, bude to pre nich zaujímavé, zábavné, dúfam, že sa niečo naučia, a veľmi veľa prezradiť nemôžem, každopádne sú to úlohy, ktoré si nemôžeme, alebo tie situácie si nemôžeme nacvičiť v bežnej výučbe, takže majú to plus. Tým, že my sa to snažíme poňať aj tak, že dáme kulisy, pozvali sme figurantov z Banskej Bystrice, ktorí sú vlastne, alebo teda študujú v Banskej Bystrici na hereckej fakulte, tak sa to snažíme tak obzvláštniť, aby naozaj tí študenti akože z toho mali čo najviac, aby to bolo čo najviac uveriteľné, aby sme im možno trošku navodili aj taký nejaký stres. Študenti nás zatiaľ veľmi prekvapujú, pretože sú veľmi šikovní, napriek tomu, že na úlohu majú 15 minút, tak to dokážu v priemere zvládať za polovičný čas. A sme veľmi radi, že veľa tých pojmov z biofyziky a hlavne z radioaktivity si naozaj pamätajú, a to, čo chceme, tak naozaj veľmi plnia. A čo sa týka akože tímovej spolupráce, tak naozaj veľmi dobre spolupracujú, je tam jasný aj veliteľ tímu a ostatní si navzájom pomáhajú. Išlo o úlohu, kde sme mohli skladať radioaktívne odpady. Úlohu bolo nasadiť si nejaké osobné ochranné prostriedky, v tomto prípade taký ten plášť zelený. No a následne sme sa museli vyhýbať miestam, kde bola radioaktivita, aj poskladať také pexeslo s pojmami, ktoré sú známe študentom počas prvého semestra štúdia medicíny z biofyziky. A tie dojmy teda po súťaži, išlo vám to v tíme? Myslím si, že celkom áno, na tejto úlohe. Nejednalo sa o nič veľmi náročné a bolo to veľmi príjemné a pekne zorganizované. My sme prvýkrát na MedGames. Niektoré úlohy sú pre nás fakt ťažké, lebo nemáme na ne ani teoretický základ. Ale sú zábavné a učíme sa na svojich chybách. No, lepšie ich spraviť tu ako niekde inde. Podľa mňa nám to dosť akože aj chýba, akože v škole, že sa neučíme viac menej prakticky, alebo dostávame niektoré teoretické vedomosti a nevieme si ich predstaviť. A nevieme proste, že čo by sme s nimi akože robili, že si zapamätáme, že pri popáleniach na toto, ale to je iné, lebo v tom strese to zabudnete, keď si napríklad zachraňujete niekoho. Takže je to akože v tomto má obrovský prínos, že my si dokážeme spojiť nejaké teoretické veci s tým, čo ideme robiť. To je akože fakt veľmi dobré. Po tejto súťažnej úlohe sú naše pocity pozitívne. Samozrejme, neboli tak pozitívne možno po každej úlohe, ale pri každej si povieme, aj keď niečo pokazíme, že to nevadí, že sme sa aspoň niečo naučili a ideme ďalej. A sme vďační za možnosť, že sme si mohli vyskúšať aj nejaké kazuistiky, či už praktické veci, a aj zopakovať teoretické veci z minulého roka.